Vážení spoluobčania, drahí Humenčania. Z kalendára utrháme posledné listy, čo je ten neklamný znak, že sa blíži koniec prebiehajúceho roka. Je teda zároveň ten čas, keď sa po celoročnom zhone v predvianočnej atmosfére azda chceme a aj musíme stíšiť, spomaliť životné tempo a pouvažovať nad sebou samým, nad vzťahmi a prečo nie aj nad celospoločenskými procesmi. Z hľadiska humenného, ako primátor, považujem rok 2025 za veľmi rušný, z budovateľského pohľadu až za vypätý. Keďže nemienim byť až príliš konkrétny, iba zvýrazním fakt, že sme vo veľkom rozpracovali obnovu stavieb, ciest a chodníkov, verejných priestranstiev a športovísk, čo je už aj na mnohých miestach nesporne vidieť a verejnosť aktuálne zmeny oceňuje. Boli sme úspešní z titulu mesta kultúry a dôstojne sme odovzdali túto hrdú štafetu do Trenčína. Čo nemožno prehliadnúť je, že mesto je aj dosť rozkopané, nie však z rozmaru. Vymieňame po 50 rokoch teplovodné potrubia. Je to ďalší krok, aby sme mali istoty v dodávkach tepla a teplej vody do domácností, úradov a firiem. Áno, ide o spokojnosť ľudí, obyvateľov mesta, tých, ktorí sem chodia pracovať, i pre návštevníkov. Želám každému Humenčanovi, deťom, mládeži, dospelej generácii a seniorom, aby sa ich vo vianočnom čase i na novoročnej ceste držalo zdravie, pokoj a veľa lásky. Nech sa všetkým ľuďom dobre žije a každému sa podarí to, čo si zaumieni dosiahnuť. Želám vám radostné a požehnané Vianoce a šťastný nový rok 2026.